Sláva Isusu Christu. Život, prežil som slova Kristove a mám pred očami to, čo povedal, ako sa píše v Evanjeliu, kde sú dvaja alebo traja v mojom mene, tam som ja medzi nimi. Tu nie sme dvaja alebo traja, tu sú ľudia, ktorých tu priviedla Božia milosť, sila božskej prozreteľnosti, vykupiteľské zásluhy Krista, pomoc Panny Márie, sila Svätého Ducha. Môžeme povedať, že takéto zhromaždenie, ktoré je zjednotenie v mene Kristovom, dostáva nové pokrstenie ducha. Uskutočňujú sa tu nové turice. Ja by som sa chcel obrátiť na vás, chlapci a dievčatá. Som mladý a vám rozumiem. Stretám sa s vami a poznám vaše problémy. Veľmi vás prosím, nepodstúpte údel podlosti, ktorá je nastavená v dnešných dní. Nemajte za hodnoty svojho ducha, ktoré ponižujú ľudskú spoločnosť a teba ponižujú. Neberme za pravdy polopravdy, neberme za pravdy to, čo pravdou není. Táto revolúcia, ktorá bola tu v 90. roku, bola vytvorená mladými. Áno, zacítili pravdu. Choďte ďalej za tou pravdou. Nedajte sa zviesť žiadnymi filozofiami a žiadnymi návodami bezbožnosti, nemorálnosti. Nedajte sa zviesť, lebo Kristus do vás vkladá nádej. Do teba, každého jedného, ktorý ste tu, vkladá obrovskú nádej. Do teba vkladá nádej mladý človek, cirkev, do teba vkladá nádej národ. Nesklamte to, prosím vás. Nesklamte cirkev Boha, nesklame Svätého Otca za žiadnu cenu. Mário, Matko naša, skry nás picvý plášť. Mário, Matko naša, skry nás picvý plášť. Mário, Matko naša, skry nás picvý plášť. Boha sláva rašujú, slušujú Bohorodicu, ťa veliča. Sláva Isusu Christu. Panna Mária bola dnes oblečená v zlatých šatách, mala zlatý plášť, nemala závoj a ruženec a na hlave mala žiariacu korunu. Panna Mária dnes povedala: moje drahé deti, ďakujem vám, že ste sem prišli. Milujem vás a nekonečne túžim po vašej spáse. Dnešný deň som zvlášť posvetila mojimi a vašimi modlitbami, ktoré ste obetovali na môj úmysel. Dnes cez Pána lásky a cez moje nepoškvrnené srdce prúdi more milosti pre vás. Duša, príjmi lásku, ktorá bola pre teba, z ktorej si ty bol stvorený. Duša, nikdy neodmietaj priazeň svojho Pána, ktorý ťa tak šialene miluje. Príjmi milosti, ktoré dneska boli pre teba pripravené. Teraz my všetci môžeme spoločne poďakovať. Nezáleží na tom, akého sme vierovyznania pre našu mamu, to vôbec nezáleží. Ona miluje rovnako nás všetkých.
Tak teda my všetci sa teraz poďakujme spoločne za veľké milosti, ktoré pre nás na tento deň pripravila. Za jej odkaz. Za to, že tu dneska všetci môžeme byť. Veľmi dôležité, aby sme čítali Sväté písmo. Úžasne. Aby sme túžili ho pochopiť. Lebo iba tak, keď prídu ťažké časy, tak prežijeme. Mário, Matko naša, skryj nás v picvý plášť. Mário, Matko naša, skryj nás v picvý plášť. Mário, Matko naša, skryj nás v picvý plášť. Panna Mária sa tu predstavila ako nepoškvrnená čistota, preto aby vyzdvihla čistotu srdca. A preto sa začala zjavovať práve každú prvú nedeľu po prvom piatku. Je to vlastne deň, kedy sa u nás zvykne spovedať, aby nás upozornila na to, ako sa spovedáme. Pretože skutočná spoveď nás má obrátiť. Má nás obrátiť to, že Boh sám nám odpustil a dvíha nás z prachu zeme. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nie je teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Sláva Isusu Christu. Sláva Kristu. Panna Mária bola dnes oblečená v bielých šatách, mala modrý plášť, modrý závoj, modrý pruh okolo pásu, na hlave mala žiariacu korunu, bola bosá a mala modrý ruženec. Sláva Isusu Christu. Panna Mária dnes povedala: moje drahé deti, moji milovaní, chcela by som dnes v dnešných časoch byť zvlášť pri vás. Začnite žiť radosť, ako vás môžem urobiť šťastnými, pokiaľ vy sami nechcete začať. V mene Najsvätejšieho Boha vás prosím, zmente svoj život. Svoj starý život darujte do môjho srdca a učte sa od môjho syna žiť večne. Ste hlboko v mojom srdci a v mojich modlitbách. Pomodlíme sa ešte za tie naše dievčatá Katku i Vetku a za to, aby toto dielo kráčalo v intenciách cirkvi, aby sme počúvali cirkev, aby tieto dievčatá nám sprostredkovali tie posolstva, ale v záujme a v poriadku, ktorý Boh tieto zjavenia hovorí cez cirkev. To je veľmi dôležité. Ako sa človek modlí, tak to sa aj prejavuje. To je vlastne výsledok toho vnútorného zážitku. Prišli mi tu poprosiť Mater Božiu o pokrov, aby nás pokryla svojim omoforom a dala nám síly a odvahy do ďalšieho nášho života.